Vítajte. Dnes sa spolu pozrieme na niečo, čo je naozaj fascinujúce, ale aj poriadne mätúce. Ideme sa ponoriť do sveta konšpiračných teórií, aby sme skúsili pochopiť, čo to vlastne je a prečo majú nad nami takú moc. Presne táto otázka, kto má skutočne všetko pod kontrolou, to je ten pocit, ktorý leží v samom srdci mnohých z týchto príbehov. Je to snaha nájsť nejaký skrytý zmysel vo všetkých tých chaotických udalostiach, ktoré sa okolo nás dejú. Takže poďme na to. Čo nás dnes čaká? Najprv si zadefinujeme, čo to vlastne tie konšpirácie sú. Potom sa pozrieme na ich korene v histórii. Prejdeme si aj pár známych prípadov od MK Ultra po Pizzagate, skúsime pochopiť, ako rozmýšľa človek, ktorý im verí, a na záver si povieme, prečo na tom všetkom dnes tak veľmi záleží. Dobre, začnime pekne od začiatku. Prvá kapitola. Svet konšpirácií. Čo to vlastne je a ako to vyzerá? Skôr než sa do toho pustíme hlbšie, musíme si ujasniť, o čom sa vlastne bavíme. Takže, tuto máme. V podstate je to vysvetlenie, ktoré namiesto chaosu alebo náhody hľadá tajný plán. Príbeh, v ktorom za všetkým stoja nejaké mocné, zlovestné skupiny. A je zaujímavé, že táto teória často pretrváva, aj keď existujú oveľa pravdepodobnejšie a jednoduchšie vysvetlenia. Prečo? Pretože ponúka pocit poriadku a zmyslu v niečom, čo sa zdá byť úplne nezmyselné. A keď sa pozrieme bližšie, takmer všetky majú tieto spoločné črty. Vždy je tam nejaký tajný plán nejakej mocnej skupiny. Vždy sa hovorí o skrytej alebo alternatívnej pravde, ku ktorej sa dostanú len zasvetení. Je to vlastne snaha, upratať chaos. A veľmi často, naozaj často to celé skončí pri hľadaní obetného baránka. Či už je to nejaká menšina, alebo naopak elita. Práve tieto prvky ich robia takými príťažlivými. Zjednodušujú svet a ponúkajú jasného nepriateľa. Áno, tá myšlienka skrytej ruky, ktorá riadi svet, je neskutočne silná. A symboly, tie sú úplne kľúčové. Zoberme si napríklad to slávne vševidiace oko na americkej dolárovke. Pre mnohých je to jasný symbol iluminátov, tej tajnej spoločnosti, čo má údajne ťahať za nitky. A presne takto to funguje. Symbol sa stane vizuálnym dôkazom skrytej moci a celý ten príbeh zrazu pôsobí reálnejšie. A Dnes tieto teórie nájdeme doslova všade. Dokonca aj v Simpsonovcoch. Naozaj, existujú celé komunity na fórach ako 4chan alebo Reddit, ktoré tvrdia, že Simpsonovci nielenže predpovedajú budúcnosť, ale sú priamo ovládaní iluminátmi, aby ju formovali. Je to ukážka toho, ako sa tieto myšlienky šíria v popkultúre. Dobre, poďme ďalej. Korene podozrievavosti. Pretože toto nie je len nejaký nový internetový fenomén. Vôbec nie. Je to vlastne starý príbeh, len v modernom šate. Tie korene siahajú naozaj hlboko do histórie. A v tom je ten vtip. Tie vzorce viery sú staré celé stáročia. Čo sa mení, je len technológia. Kedysi to boli letáky a pamflety, dnes sú to sociálne siete a diskusné fóra. Ale tá základná ľudská obava, ten pocit, že nás niekto niekde v zákulisí tajne ovláda, tá tu s nami zostáva. A je stále rovnaká. A táto časová os to ukazuje perfektne. Pozrime sa na to. V 18. storočí všade bola panika zo slobodomurárov a iluminátov, ktorí mali ovládať vlády. O storočie neskôr, v 19. storočí, tu máme prvé antivakcinačné hnutia, ktoré tvrdia, že lekári, a často sa spomínali židovskí lekári, trávia kresťanské deti. A na začiatku 20. storočia objavujú sa neslávne známe protokoly sionských mudrcov, ktoré šíria antisemické teórie o globálnom spríspáchaní. Všimnime si ten vzorec. Ciele sa menia s dobou, ale princíp hľadania obetného baránka pre problémy spoločnosti zostáva. A teraz sa dostávame do modernej éry. Od MK Ultra po Pizzagate, toto je tá časť, kde sa veci začínajú poriadne komplikovať, kde sa fikcia stretáva s faktami a hranica medzi tým, čo je smiešne tvrdenie a čo šokujúca pravda, sa niekedy naozaj stiera. Pamätáte si na Pizzagate? To bolo v roku 2016 a je to naozaj ukážkový príklad. Zrazu sa objavil príbeh, že uniknuté e-maily obsahujú tajné kódy pre sieť obchodujúcu s deťmi, spojenú so satanistickými rituálmi a washingtonskou elitou. A celé sa to malo točiť okolo jednej pizzerie. Je neuveriteľné, ako rýchlo sa takýto komplexný a divoký narratív dokázal uchytiť a rozšíriť online. Dobre, a teraz prichádza ten najdôležitejší bod. Pretože niekedy sú konšpirácie skutočné. A presne toto je ten moment, ktorý všetko mení a núti nás pozerať sa na celú túto tému oveľa pozornejšie.
A nehovoríme o nejakých maličkostiach. Napríklad projekt MK Ultra. V 50. a 60. rokoch CIA naozaj tajne podávala nič netusiacim ľuďom LSD pri experimentoch s ovládaním mysle, s trvalými následkami. Alebo počas prohibície, kedy americká vláda nariadila otravovať priemyselný alkohol, aby odradila pašerákov. Zomrelo pritom vyše 10 000 ľudí. A práve existencia takýchto potvrdených sprisahaní dodáva palivo aj tým najdivokejším teóriám. Pretože ak sa stalo toto, prečo by sa nemohlo stať aj niečo iné? To je tá myšlienka, ktorá to celé tak komplikuje. Takže sa dostávame k jadru veci. K mysleniu veriaceho. Prečo sú tieto príbehy také silné? Prečo im toľkí ľudia uveria? Poďme sa pozrieť na to, čo sa deje v ľudskej mysli. Tak, presne. Prečo sú tak presvedčivé, aj keď sa nám na prvý pohľad zdajú úplne pritiahnuté za vlasy? Odpoveď často neleží v dôkazoch alebo faktoch, skôr v psychológii, v emóciách a v pocite, ktorý tie príbehy v človeku vyvolávajú. Tu vidíme jeden z pohľadov. Je to postoj, ktorý hovorí: nie, ja jednoducho nie som ochotný akceptovať, že systém má takéto chyby. Viera v sprispáchanie sa tu stáva aktom odporu. Je to odmietnutie oficiálnej verzie a túžba nájsť a odhaliť nejakú skrytú pravdu. A tu je ten druhý, opačný pohľad. Človek, ktorý povie: vieš čo, nevidím za tým nejaké temné zlo alebo systémové zlyhania. Je to viera v to, že spoločnosť sa dá zlepšovať postupne, krok za krokom. Je to vlastne oveľa väčšia dôvera v existujúce systémy a v osobnú zodpovednosť. A toto je naozaj dôležité. Často je to celé o identite. Tí, ktorí veria, sa často vidia ako kritickí myslitelia, ktorí sa konečne prebudili a vidia pravdu. A tých ostatných, tých nazývajú ovce, teda ľudia, ktorí len pasívne a bez otázok prijímajú to, čo im povedia. Takže nie ide len o to, čomu človek verí, ale kým sa vďaka tomu cíti byť, informovaným zasvetencom oproti slepému davu. Keď si to zhrnieme, tie psychologické dôvody sú naozaj silné. Konšpiračné teórie dávajú jednoduché odpovede na zložité otázky. Dávajú pocit, že človek má prístup k tajným, exkluzívnym informáciám. Pomáhajú vysvetliť vlastný neúspech tým, že za to môže nejaký mocný vonkajší nepriateľ. A úprimne vytvárajú zo sivej reality omnoho vzrušujúcejší a dramatickejší príbeh. V podstate naplňajú naše hlboko zakorenené potreby. Potrebu istoty, kontroly a sveta, ktorý dáva zmysel. A tým sa dostávame k poslednej, ale možno najdôležitejšej časti. Prečo na tom dnes tak veľmi záleží? Lebo toto už dávno nie sú len neškodné debaty na online fórach. Dnes vidíme veľmi reálne dopady. Toto je absolútne dokonalý príklad toho, ako dezinformácia funguje. Zoberie sa reálny, veľmi emotívny obrázok. V tomto prípade chlapec s krvácajúcimi očami z lekárskej správy o horúčke dengue z roku 2006. A tento obrázok sa o 9 rokov neskôr, v roku 2015, použije v úplne inom kontexte. Vytvorí sa falošný príbeh o nílskej horúčke, ktorú údajne šíria migranti. Čistá manipulácia, ktorá vytrhne obraz z kontextu, aby šírila strach a nenávisť. A tie dopady sú naozaj vážne. Tieto príbehy systematicky podkopávajú dôveru v inštitúcie, vo vedu, vo vládu, v médiá. Môžu byť a často aj sú zneužívané ako nástroje v informačnej vojne. Podnecujú politický extrémizmus, xenofóbiu a nenávisť voči rôznym skupinám. A samozrejme internet to všetko len zhoršuje. Pôsobí ako superšíriteľ, ktorý ich dosah a rýchlosť násobí do nepredstaviteľných rozmerov. Takže nie, toto naozaj nie sú len neškodné zábavky. A to nás privádza k tej úplne poslednej kľúčovej otázke, ktorú si asi musíme položiť všetci. V tejto dobe, kedy sme doslova zaplavení informáciami, ako vlastne dokážeme oddeliť príbeh od faktov? A možno ešte dôležitejšie, aká je v tom všetkom naša vlastná úloha?